Dneska sme tu so školskou kapelou a ideme sa ich spýtať na pár otázok. Takže moja prvá otázka je, ako ste sa vlastne dali dokopy, ako vznikla vaša kapela? Tak všetko to začalo v kvarte, 9. ročníku, keď nám prišiel nový spolužiak z Česka, Honza, a už aj preto sme o sebe vedeli, že hráme na nástroju a sme tak začínali a s ním, takým iniciátorom, sme tak dali prvýkrát poriadne dokopy na vianočný koncert. To prebiehalo tak, že prišiel Honzo, neviem, ak sa to zomlelo, ale sa spýtali, Pálko bol spevák, ktorý, tak to bolo jasné, že spevák, Peťo vedel hrať na gitaru, tak to bol gitarista. Honzo prišiel, že vie hrať na base, tak to bol basák. Mňa sa spýtali, lebo ja som ich kamoš, že Matúš chce, že hej, chcem. Tak som hral na kachoň, na tom som v živote nehral, ale tak som povedal, že to bude sranda. A JTO sme až neskôr získali. Boli sme v Rybníku vtedy a boli sme niekde pri Miami klube a vedľa Miami klubu je družstvo a JT je z Rybníka, Kubo je z Rybníka a vtedy tam kydal hnoj alebo čo tam pracoval a proste sme ho pozvali do krčmy, že nech si ide sadnúť. A vtedy sme sa nejako zakecali a zistili sme, že sa, ako my sme boli spolužiaci, ale dovtedy sme, až pokým sme prišli do Rybníka, sme o tom nevedeli, že on proste soluje jak diabol. A nič iné neviem, v podstate. No a tak sme získali aj JT-ho nakoniec a sme vedeli, že to už kvaplo. Pôvodný plán bol, že budeme hrať iba pre našu triedu, ako keď sa budú odovzdávať darčeky a tak. A potom z toho vzniklo, že pre celý malý stupeň, tam sme spravili taký náš prvý menší koncert a naša pani profesorka Trina vtedajšia, pani profesorka Maková nás poprosila, či by sme nezaspívali aj na veľkom vianočnom. To bol taký prvý väčší. Taký odrazový množstvý. Obidve boli strašné, to tam je. Ale doteraz za to pani Musky ďakujeme, že nás takto odrazila. Lebo za to ďačíme. Kto je frontman našej kapely? Tak frontman je toto Maťo. Pretože má jednoznačne najväčšiu charizmu na stage a najviac si dokáže získať ľudí. A je proste takou tvárou našej kapely. A najdlhšie fúzy mám. Píšete si aj vlastné texty? Hej, píšeme si aj vlastné veci. Aj sme ich, jednu sme hrali na imatrikulách minulý rok. To sa celkom ľuďom páčilo, ale s časom to nejak nevychádza už, nemáme to tak nabité. Chodievate hrať aj mimo školy? Tak. Nie zrovna veľmi často, ale áno. Hrali sme mimo školy, hrali sme už v Kontakt kafe alebo na námestí v máji, na tradičnom jarmoku. Ešte v Rybníku. A v Rybníku. To bolo turné. Čo považujete za svoj najväčší úspech? Tak najväčší úspech pre nás asi bol ten spomínaný koncert na námestí, pretože to bolo fakt úžasné miesto. Aj dosť dlhý koncert, to sa nám podarilo. Pán profesor Mako na ňom tanosoval, to je proste... Vtedy sme si tak povedal, že to tak asi nie sme takí zlí proste. Ja som si vtedy povedal, že to je najväčší úspech mojej životnej kariéry. Videl, že on si tú moju hudbu užíva, že už sa nedá ísť vyššie. No, to má masívny koncert, to je masívny. A prečo to teda Honza nie je, keď bol akoby zakladateľom kapely? Honza z nejakých príčin odišiel z kapely a potom nemali basáka, tak mi zavolali a... No. Že to mohli skúsiť. Ale vedel aj na gitaru. A tak sme mu dali basu. A odtedy to šlape. Boli nejaké nezhody v kapele. Tak on sa po jednej skúške proste rozhodol, že končí v kapele. Tak hneď sme volali Adamovi. Hneď z prvej. Ako to zvládate s časom? Vždycky sa nejaký ten čas nájde. Vždycky sa niečo nájde, len je to hrozný zhon a často veľký tlak, ale nejako to dáme. A teraz to bude ešte horšie. Pretože teraz stratíme skúšobňu. To teraz sme mali skúšobňu, normálne reálnu skúšobňu. Na všetkých stenách vajíčkové obaly a už sa tak nebudeme asi často stretávať ako doteraz. Kde sa vidíte o 3 roky? Už nebudeme spolu hrať. Je to veľmi dobrá otázka, ale asi sa prikloním Matúšovi na týto. Vlastne keby ani nie táto škola, tak neviem, či by sme aj hrali spolu. Presne. Väčšinou hráme pre školu, ako školská kapela sme teda. Alebo keby sa on nerozhodne do tých Anglická, do Levíc, tak tiež.
Aký je váš najvtipnejší zážitok, čo za ty kapely týka? Tak náš rozhodne najvtipnejší a trošku tragický zážitok bol aj spomenaný koncert v Rybníku, tu turné, tak náš verný spolužiak a priateľ Samuel Čataj nás prevádzal, bol s nami na tomto koncerte a on si to vždy z nás najviac užíva, nie je súčasťou kapely, on je taký ten šiestý člen, alebo siedmy, a on si to proste neskutočne užíva, tie naše koncerty, a tento koncert si užíval až tak, že si vlastne zlomil nohu na našom koncerte, keď skákal stage dive. A to bol taký zážitok pre nás. A potom ešte jeden zážitok sme s ním mali krátko potom, ako si tú nohu vyliečil, tak prišiel na našu skúšku a tiež začal to užívať oveľa viac ako my tú hudbu a začal klikovať na zemi a skončil s rozbitými ústami, takže to sú naše najvtipnejšie zážitky zo Samom. A okrem Samom máte aj nejaký ten kruh fanúšikov? No tak našim najvernejšími fanúšikmi sú pani profesorka Frajtová, jednoznačne. Alex, Repka, to je z rôznych druháckých kamaráti z našej tie. Ale toto, pani Ruska Frajtová a Alex, to sú stálice pre nás. To sú najlepší pánuši. Samo, že to je od začiatku. A Samo, tak s nami ťahá. Ešte predtým, než sme boli kapela. Áno. A čo plánujete v najbližšej dobe? Vianočný koncert. Vidíme sa.